No čaute. Toto je vlastne po dlhšej dobe video odo mňa a chcel by som vám povedať, že ja som bol na dovolenke, mal som kamarátov, návštevu, zo začiatku aj školu, takže videá dlho nevychádzali a asi podľa názvu viete, že som bol na Jakariho eventu a dávam tu všetky, dávam tu záznam, ako som ho hral, a takže nebol tu žiadny čauťahavkovia a mačičky a to je jedno, uvidíme sa vo videu. Nice. Yes! Mám to! Skok do vody. Som tam. Ale ten Kaufland je giga. Běžte dál. Naskok do vody. Vlevo zahnete. Musíme projít celé parkoviště. Jdeme. Ale ty auta, dej nám Night Vision, takže je to, ale to je vážně giga, to je X zpět. Podél žluté čáry. OK, gigantický sloup, jinak povedané. Nemůžu vás sportovat, musíte běžet. Je to trochu väčšie, no. Úplne vidím, ako idem pri tejto hre spreč. Už to vidím. Prosím, prestaňte padať. Čo je na tom tak ťažké proste? Nepadajte, staňte, ale prosím. Starý senior. Nič ťažké. To bol ten skok do vody, alebo musíme tunelem? Toto bol skok do vody? Toto nebolo tak ťažké. Dělejte. Moji hráči jsou out.
parkour. Mám. Yes. Kaufland card. Bludiště. Oh no. A už jdeme. Co s hráčmi? Seniore, jsi na Discordu? Víš, tak se napoj ještě. Seniora jsem neviděl. Senior! Našli jsme seniora! Ak jste byli na nějakom Jakariho eventu, tak mi rozhodně napište do kom a či se vám podarilo získat taký item. Můj skin je taky červeno-bielo-čierny. Takže já bych šel do red. Takže vím, že často padá. Alebo yellow. Když se pozriem na můj skin, tak je to tak narovno. Ale mám tu taky glitch na skinu. Jop, takže asi bych šel do red. To je podle mě můj end. 1:9. Teda 1:8. No. Teda bys... No tak ale to strašně bude. Já jsem to nečekal. Prosím, červená. Fialová. Modrá. Červená, jop! Yes, máme to! Yes! Akože najviac sa budem strihať, ako budem dokázať, len ja chcem natočiť celý event, takže asi to bude veľmi dlhé videjko, takže je to celkom napínavé, takže podľa mňa sa dostanem ďaleko. Ale neviem, či viem rátať toto ako ďaleko, lebo je tu ešte 300 hráčov. Ale pre mňa to ďaleko je, lebo je to môj prvý event. Vyberte další barvu. Pomoc. Červená. Poďte červenej. Poďte, červený tým. Červená. Poďte, červená. Nie je veľa hráčov. Ja som pán Červeňák. Idem do červenej. Niekto ukradol raketky. Za to z vás bol. Priznajte sa. Tady už se ukradou i rakejtle, přiznajte se, než si zobrazím logy. OS, to je tento! To je ten, ktorý tam bol. To je červený. Nejde to. Please. Červená. Růžová. Červená, pojď. Červená raketla. Oranžová. To je cringe. To je hrozná. Červená. Zelená. Červená, prosím. Modrá už bola. Červená. To je čo, růžová či červená? Zelená už bola. Modrá už bola. Poď. Modrá už bola, predsa, či to je iná? Žlutá a červená. Petrol. Modrá. Červená! Počkej, to je růžová? Či žlutá? Aj červená! Máme to! Vyhrali jsme, juhu! Jo, to dal rebrík, jasně, já jsem to avkoval. Žlutá je unlucky. Pojď do 30 je všecko dobré, do 30... Prosím, že mě prehráš teraz. Je to iba na tebe, červená.
Nice, mám ďalšiu hru. Modří, je mi líto. Jeden blok. A tam je to. Ten červený border, takže to bude taká hra. Mob fight. Prečo som ja hovoril? Som hovoril, že som najhorší na PvP. Takže mob fight bude pre mňa problém. Ale hlavne Warden. A Warden, toho som sa učil. Toho je dobré. Keď seriákari ide k tebe, tak je dobré zdrhať. A potom sa otočiť na druhú stranu, lebo ja to nestihnu. Pringlesky, mňam! Motika. Karpet! Aha! Kto tu prišiel? Môj lucky karpet. Budú spawnovať moby, tak bacha. To budeme zabíjať motikami, to komkova. 1 attack damage. 12 stejkov. Mám karpet. Au. Au, dostávam. Damage. Karpet, zachráň ma. Karpet, musím ťa mať v druhej ruke. Boča, nie! Nie bočou! Nemu nedošlo, že nám nedáva dole hunger. Takže tie tajky sú zbytočné. Teda dá semka z bočidel. Jo, som si úplne istý. Ako som veľa ľudí, veľa. Bočt. Zabíja. Nejdem tam. Vindikátor. Jakari sem letí, to znamená, to sú windové. Poďme, nejdeme zabíjať. To bude zbytočne veľa ľudí zomretých. Musíme bežať. Vidíte, bramborák. Postarajte sa o nich vy. No, to vy nechajte, kde som PvPčkar. Tak, ideme. Tak nič. Zombici. Čo s ním? Ideme hantiť. I love Castle Wardna. Ja, tak toto. No. On čuchaj, Warden čuchá. Přežili jste. Zvedavý na to, ako ten rozhodol. Reliku se zabíja. 195. Mene pod 200. Nice. Poďme. Lego! Som Lego minihru. Si trochu probiehnete. Sorry, že som posledný. No dobre, nie som posledný. Tak ideme, poďme. Aká ide, chlapi, idete? Alebo ženy, neviem, čo to všetko je. Väčšinou je to 100 hráčov, ale teraz je to 195. V kuse nie sme pod 100. A to by som vážne chcel dať. Takže
to je ten plíšák! To je ten plíšák, Jakario! Let Elytrou? Úplně. A toto si, že jsem má raky v polovici plíšáka. Ale já nesom najlepší na tom. To hovorím, že na tom to vypadnem. Ale já to prehrám, na maximum to prehrám, já se bojím prostě. Sklo mizí. Postupně, alebo teraz? Zbizně. No, teraz. Nešlo hitovat. Zapnu PvP. Budete se schádzovat, to mi došlo. Dávám knockback tyčky. Ojojojojoj. Už je PvP. Pojď, tým. Pojď. Takže jsem celkom free kill. Jo, Jakari, jo, senior. Leču, seniore. Máme seniora. Bejkna Robloxu. To je Blaze Rodele. Boom! Ten čo otvorí cez celú mapu, ale. Som to prehral. Konec. Finish. Takže toto bol už celý môj event, ako som hral, ako to dopadlo. A uvidíme sa na ďalšom videu.